zapäť, Janko! Vítajte pri počúvaní podcastu Zdieľovací kompas. Miesta, kde sa školstvo stretáva s realitou, víziou a odvahou meniť veci lepšiemu. Volám sa Pola Delamis a dnes vás pozývam na cestu za otázkami, odpovediami a inšpiráciami, ktoré formujú naše školy, učiteľov, žiakov a našu budúcnosť. Budeme hovoriť o tom, čo v školstve funguje, čo nie a čo s tým. S odborníkmi, učiteľmi, riaditeľmi a absolventmi budeme hľadať riešenia doma i vo svete. Vzdelávanie je kompas spoločnosti, poďme spolu hľadať jeho sever. Chcem vám dneska predstaviť môjho hostia. Dnešným hostom nášho podcastu je Rádko Červenian, majster odborného výcviku, teda hlavný majster, na strednej odbornej škole gastronómie a hotelových služieb na Farského 9 v Bratislave. Pán Červenian má za sebou úctyhodný 33 rokov v praxe v oblasti gastronomických služieb. Svoje skúsenosti zbieral ako šéf-kuchár v Nemecku, kde pôsobil v prestížnej reštaurácii a neskôr aj najlepších hoteloch v Bratislave. Dnes svoje bohaté know-how odozdáva mladým talentom, ktorým pripravuje na náročný, ale krásny svet gastronómie. Jeho príbeh je dôkazom toho, že vášeň pre kuchárske remeslo, disciplína a neustále učenie sa môže viesť v výnimočnej kariére doma aj v zahraničí. Ďakujem za pozvanie. Ahoj, Radko. Som rád, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem pekne. Tak poďme teda otvoriť si našu tému. A to je Nech sa páči. V tvojej oblasti, teda gastronomické ako odborný majster. Môžeš nám približiť svoju cestu, ako si sa dostal teda k vareniu a čo ťa najviac oslovilo na tejto profesii? Takže začnem úplne jednoducho. Ja som dieťa z 70. 80. rokov, to znamená, že som vyrastal v komunistickom systéme, dá sa povedať. A tam sa dbalo na to, aby chlapi vedeli sa sami o seba postarať, to znamená, či prišiť gombík alebo niečo uvariť. A vlastne nechcel som sa stať krajčírom, tak som sa stal kuchárom. To bola tá najdôležitejšia vec. A ako hovorila moja stará mama, vždy povedala, že chlap, keď je najedený, je spokojný. Takže to bola tá druhá vec, že som vedel, že budem stále najedený. Takže mal si tomu už v podstate nejaké vlohy, hej? Že... Vlohy ani nie, ale mal som o to záujem. Vlohy sa v podstate časom ukázali, alebo lepšie povedané talent na varenie sa mi ukázal. Ale bavilo ma to, že nebol som striktne proti tomu, že nie, že je to ženská práca, ale som si povedal, že vyskúšam, uvidím a našiel som sa v tom. Super, lebo očividne, hej, už v tom úvodníku, ako som povedal v rámci toho predstavenia, je z teba reálny talent a si špičkový kuchár, ktorý dokázal neuveriteľné veci. Hej. Pracoval si teda aj v súkromnom sektore, čo som povedal, kde si mal výborné finančné podmienky a to je neporovnateľné vlastne dneska, že robíš hlavného odborného majstra vlastne na strednej odbornej škole. Čo ťa motivovalo ísť vlastne do školstva, z toho súkromného sektoru, kde to finančne je neporovnateľné? Je pravda, že kuchári sú lepšie platení v súkromných reštauráciách, ale prišlo obdobie, kedy sme zistili my šéfkuchári, že nemáme tím ľudí. Niekde sa vytratil vlastne mladý aspekt v tým, že starší odchádzali do dôchodku, naši rovesníci si povedali, že to už nie je pre nich práca, to znamená, že odišli už úplne z gastronómie alebo odišli do zahraničia. A ja som si povedal, že dobre, keď nemám odkiaľ si vybudovať tím, tak začnem tam, kde ten tím vlastne vzniká, to znamená, že pôjdem do školstva. Samozrejme, že som prišiel o finančné ohodnotenie, ale sa to nahradilo vlastne tým, že mám menej času na prácu. V súkromnom sektore pracujeme 18 hodín, 20 hodín sme na nohách, non-stop, niekedy 6-7 dní, to znamená, že teraz som nahradil túto non-stop prácu za 7 hodín pracovného času, ktorý venujem študentom a potom mám vlastne hodinu pre seba robiť prípravu napríklad na nasledujúci deň. Výborne, takže ty si vlastne nazbieral skúsenosti, vyšperkoval si svoju osobnosť do úplného maxima, čiže urobil si zo seba naozaj, že jedného z najlepších kuchárov, lebo ja som si ťa navnímal aj som si o tebe dosť googlil. Si pre mňa fakt špičkový kuchár, ktorý s veľkým obdivom dokáže teraz odozdávať svoje skúsenosti deťom na strednej odbornej škole, čo je úžasné. To fakt akože kvítujem.
Čo podľa teba znamená byť dneska kuchárom? Je to práca, alebo je to životný štýl? Nad tým som dlhšie rozmýšľal, lebo v podstate životný štýl je niečo, čo robíme pravidelne, robíme s láskou, dá sa povedať, ale z druhej strany je to práca a dosť ťažká, náročná práca, lebo je to fyzická práca. Takže v podstate dá sa to skombinovať. Je to aj, ale vždy je to o tom, že človek musí mať tú prácu rád. Nemôžem ísť do práce ako kuchár, napríklad šéf-kuchár do hotela, už nahnevaný, že to nechcem robiť, pretože môj výsledok, moja práca vlastne je ukázaná hosťom. To znamená, že ak ja nechcem urobiť dobré jedlo, tak v podstate už hosť pri ochutnávke vedia, že to jedlo nie je dobré a tam nastáva konflikt, že čo sa stalo. A výhovorka pri šéf-kuchárovi, že to urobil študent alebo to urobil kolega, to nie je na mieste. Tomu absolútne rozumiem a hlavne tá práca je o výsledku hneď. No a to je tá ďalšia vec, že tá kreativita tam vlastne musí byť, aj keď sa mi nechce. Že v podstate ju vedie takto zobudiť na povel a v tej chvíli človek aj zabudne na svoje problémy, na pracovné problémy a začne sa venovať tým potravinám, aby im vlastne dal život. Dá sa povedať, že kuchári sú umelci v dnešnej dobe, lebo v podstate robia niečo, skladajú niečo na malú plochu, rôznej farby, tanier, ale v konečnom dôsledku je to niečo ako obraz, je to niečo ako socha, vždy niečo, len s tým rozdielom, že ten hosť mám do 5 minút povie, že či je to dobré, alebo to nie je dobré. Takže máš hneď absolútny feedback a dávaš tomu vlastne svoj rukopis, lebo aj keď sa idem niekde nájsť do nejakej známej reštaurácii, tak viem, že áno, toto je jasne zaručené, že to bude perfektné, lebo sa podpisuje pod to ten šéf-kuchár. Áno. Takže ako ty, že dneska, prepáč, že ti tak skáčem do rečí, dneska, alebo v dnešnej dobe, aby som sa správne vyjadril, v dnešnej dobe sú osobnostiami influenceri, ale zabudáme presne na to, že ty si kuchár, vyučený kuchár na strednej škole, ktorý pracoval celý život na sebe, na svojej osobnosti a si pre mňa osobnosťou. Áno, a ešte nemám svoj vlastný podcast, lebo v podstate na to sú už mladí ľudia. Jasné, ale nikdy nie je neskoro. Jasné. Nikdy nie je asi neskoro. OK, tam už sme vlastne premrštili pomaličky na ďalšiu moju otázku, ktorú by som sa chcel opýtať, že čo pre teba dneska znamená byť kuchárom, že ako je to vnímané, či sa ti niečo zmenilo zo strany toho remesla za posledné roky a respektíve či máš rovnaký rešpekt ako nejaký perfektný právnik alebo ITčkar? Veľa sa zmenilo, lebo v podstate gastronomia sa celá posunula dopredu. Ja som sa vyučil v dobe, kedy boli základné jedla hotové, to znamená, že sviečková na smotanie knedlík, pečené bravčové, červená kapusta knedlík, maďarský guláš knedlík, kúra na smotanie, halušky, to znamená, že všetky tie jedla boli dosť ťažké, dá sa povedať, ale oni vlastne zobrazovali tú dobu, lebo ľudia ťažko pracovali a my sme kuchári, sme im museli dať jedlo, aby oni v podstate mali aj energiu, aby aj vládali, aby boli spokojní. A keď si zoberieme, že po 30 rokoch sme sa posunuli na kuchyňu, ktorá je mikro, všetko je malé, je veľa šalátov, tak ja si neviem predstaviť takého baníka po 6 hodinách bane by vyšiel von a niekto by mu dal Cezar šalát. V podstate žiadna hodnota preňho by v tom šaláte nebola okrem toho mesa, ale ak by mal Cezar šalát s mesom, ale v podstate je tam len stále o tom, že zmenila sa celá tá farebná škála toho jedla. Tak by som to nazval, že farebná škála jedla sa zmenila. Všetky ťažké jedla zostali niekde bokom a prešli sme do tých jednoduchých, ľahkých vecí. Losos, bruskety, jarné polievky a tak ďalej, veľa šalátov. Vymenili sme cestoviny za nejaké pšeničné jadra a tak ďalej. Ale je to jedlo pre ľudí, ktorí sú v dnešnej dobe. To znamená, oni už ťažko nepracujú. Už nie sú baníci, už nie sú stavbári, už nie sú neumývajú okná na výškových budovách a tak ďalej. Že to jedlo, gastronómia sa dosť posunula ďalej. A tam sa zmenil vlastne aj ten pohľad na toho kuchára. Že kreativita zostala, to znamená, od toho kuchára očakávame kreativitu, ale už to množstvo jedla už nemusí navariť, pretože on už len skladá veci, ktoré už mu niekto vypestoval alebo niekto mu urobil. Už si nemusí robiť vlastné knedle, už ich kupuje a tak ďalej. To znamená, že tam už ide len o tú kreativitu.
Takže je to vlastne jednoduchšie. Dneska je to jednoduchšie dnes. Ako kedysi. Áno. Ako kedysi, ale tá vážnosť pre mňa stále sa budem tomu vrácať, že vráciať v tom smere, že si osobnosťou a vieš si vytvoriť to know-how vlastne tou svojou prácou, to, čo ide z tvojich rúk. Áno. Je to vlastne porovnateľné, ako si spomenul, či s lekárom alebo s právnikom. Hej? Že keď sú tí lekári a právnici dobrí a tí klienti za nimi chodia, tak chodia za nimi z toho dôvodu, pretože vedia, že oni im poradia. A my, kuchári, sme v podstate to isté. Hej? Vy sa chcete dobre najesť ako zákazníci, tak prídete tam, kde bolo dobre. Hej. Viete, že vám vyjdú v ústrety, keďže máte nejaké intolerancie. Ten kuchár, jeho tým vôbec nie sú nahnevaní na to, že niekto prišiel a povedal, že nedávať mi tam cibulu a cesnak. Hej. A tým pádom vy viete, že spokojní ste prišli a spokojní odídete. Jeden dôležitý rozdiel tom predsa len je, a to by som podotkol, že nie na rožky sa hovorí, že nepohnevaj si svojho kuchára alebo čašníka. A toto je veľmi akože také, že by som vedel nájsť rozdiel medzi tým právnikom a kuchárom. Áno. Že právnikovi platím za tie služby, ktoré proste vykonávajú musí a môžem sa s ním aj pohádať, ale nemusím sa báť, že dostanem zlé jedlo od neho. Áno, tak tá doba už dúfam, že nie je, čo kuchári robili zle, lebo boli také doby bohužiaľ a bolo to dané aj pri čašníkov, servírkach, že keď boli páni, chlapi podpití, tak v podstate, aby sa ich zbavili, tak použili svoje prostriedky na to. Hej, no neberte si prosím z toho príklad. To nie. To si neberte príklad. OK, čo by si povedal rodičom, ktorí váhajú, či dať dieťa na odbornú školu? V prvom rade by mali rodičia prísť na tie odborné školy. To je veľmi dôležité. Vždy robíme 2-krát do roka, všetky odborné školy robíme deň otvorených dverí. To je veľmi dôležité. Ten dátum je vždy nahlasím dopredu na všetky základné školy, aby mali možnosť uvoľniť z vyučovania tie triedy, ktoré sú na to, ktoré by mali východiskové triedy, ktoré by mali prísť a tým pádom nemali byť tie deti tam ich sami. V prvom rade nemali byť sami ako trieda, ako skupina, mali byť s rodičmi. Lebo ten rodič, keďže už je aj starší, aj berie, tak vníma veci, ktoré to dieťa nevníma. Dieťa, keď príde donútra, žiak, dieťa, tak v podstate on je vystresovaný. Hej? My ho niekadiaľ berieme po 9 rokov a dávame ho niekam, kde už podľa seba sú dospelí ľudia. Musí sa znova adaptovať. Áno. A tam vlastne nastáva, a to už mu vlastne robíme prvý stres, že ho zoberieme z tej triedy a poď sa pozrieť, ako to vyzerá v tej druhej a uvidíš, ako to tam bude. Hej? Čiže už stráca detstvo. Ale on v konečnom dôsledku ešte nechápe celý ten systém, že on ďalej pokračuje v tých predmetoch. Aj matematika, slovenský jazyk. On ďalej pokračuje, to znamená, o nič neprichádza, len my mu tam vsunieme po týždni odborný výcvik. A ten odborný výcvik ho vlastne pripravuje na to jeho povolanie. Takže keby chcel byť, ešte nevie, či chce byť kuchár, alebo mesiar, pekár, maliar a tak ďalej, ale rodič už vidí, že aj pozná to dieťa, aby mal vedieť, že aha, toto by ho bavilo, lebo je to technický typ, toto ho nebude baviť, pretože na to nemá a na túto školu vôbec nepôjde, lebo to už by sa v tom nenašiel. Nie je zručný. Hej. Takže áno, nie je zručný, alebo rodič už vie, že to dieťa na to nemá. Lenže tam nastáva ďalšia otázka, že stále sú to deti od 15 rokov do 18. My ich bereme ako deti, čo je v podstate už mládež a pripravujeme ich do života. Oni po strednej škole už budú len v živote čo robiť? Len pracovať. Hej. Takže vlastne ten rodič by mal byť ten hlavný bod na to, že povie, že aha, táto škola je pre teba, pretože ľudia potrebujú toto zamestnanie, teraz je nedostatok, veľmi dobre je platený a keď budeš šikovný, tak do 2 rokov máš príklad vlastnú firmu. Príklad. Hej. A to je už motivácia pre to dieťa, ale musí ten rodič zostať aj v tej rovine a stále mu to prizvukovať. A neznamená, že len prizvukujem, ale sa snažím ho tam aj dostať. To znamená, že mu ukazujem iné firmy, poviem mu, čo všetko toto obnáša a s touto cestou, cez strednú školu sa tam dostaneš. Presne. To by som aj podotkol, si to krásne povedal. Ja by som bol taký viacej presnejší. Ty si vyštudoval strednú odbornú školu. Áno, spoločného stravovania. Áno, to je vlastne vtedy sa to bralo ako všeobecné, ale rozdelenie napríklad, ja som mal byť šéfkuchárom pre závodné kuchyne. To znamená, ja som mal variť so svojím tímom pre 2500 ľudí. To už je nepredstaviteľné, lebo dneska to tak nefunguje. Školské jedálne, vtedy 600 ľudí.
závodné kuchyne. Jasne, to absolútne chápem, ale dôležité pre tých rodičov je, že zoberte si, tu máme absolútny príklad pána majstra, odborného hlavného majstra, ktorý reálne vyštudoval školu, išiel pracoval jednej z najlepších reštaurácií vlastne v Nemecku, kde si nazbieral všetky know-how, ktoré si mohol, prišiel s ním, vrátil si na Slovensko, začal si ďalej pracovať v najlepších hotelov, ktoré Hotel Carlton, ktorom si pracoval, bol si šéf kuchárom vlastne. A potom reálne si začal aj podnikať. Nadväzal by som tomu, že ty si začal vlastne podnikať, bol si kuchár so strednou odbornou školou, začal si podnikať, začal si zase zarábať, začal si stále zarábať a išiel si na vysokú školu. Áno. Čo je reálne. Lebo dneska rodičia si myslia, že ak ideš na strednú odbornú školu, nemôžeš ísť na vysokú školu. Môžeš. Ty si začal podnikať, vytvárať si know-how, ďalšie know-how, kde ti vlastne sa sípali kvázi tie peniažky, lebo to sa ti sype, ak si to šikovný. Áno. A môžeš ďalej študovať a rozvíjať svoje vedomosti a hýbať sa ďalej. Hej? Že vlastne už si to ukončil, zaklincoval si tým, že dneska odozdávaš svoje skúsenosti mladým ľuďom na strednej odbornej škole, takže si učiteľom. Ja si stále učiteľom. Hej? Po tvojich skúsenosti zo súkromného sektoru, kde si mohol ďalej pokračovať, dneska si mohol mať kľudne jednu najlepších reštaurácií v Bratislave. Čo je úžasné. To je úžasné, milí rodičia. Toto je perfektné. To je perfektný príklad toho, že prečo práve strednú odbornú školu a možno toto, len ty si to tak krásne obkreslil celé. No, ďakujem ti, Rádko, za túto skúsenosť. Alebo za to, čo si priniesol. Aké je podľa teba učiť mladých ľudí, ktorí možno ešte nevedia, že čo chcú robiť v živote? Ak to zoberiem z mojej strany, odborný výcvik, je to strašne komplikované v dnešnej dobe, lebo deťom chýba taký pravidelný rytmus. Je to niečo, čo už vymizlo, lebo rodičia im nechávajú soboty, nedele, spí dokedy chceš, hraj sa na svojich počítačoch dokedy chceš, rob tie veci, len hlavne buď doma, buď v kľude. A my sme to nemali. Že náš odborný výcvik bol stanovený na kvante. Dá sa povedať na svadbách, akciách rôznych a volali nás v podstate tí kuchári, aby sme im prišli pomôcť. Tým pádom sme ich odbremenili od roboty a my sme radi chodili. Aj keď sa nám nechcelo, aj keď napríklad som mal v sobotu do obeda basketbalový zápas, ale už o 3:00 som napríklad bol niekde v závodnej kuchyni a robila sa svadba pre 300-400 ľudí a ja som im obaloval len rezne, že stále som bol vo svojom živote v takom švungu, ale chcel som povedať týmto, že ja som mal pravidelný rytmus. To znamená, ráno som vstával pravidelne o 6:00, mal som svoju rozcvičku, utekal som na ten istý autobus, nedaj Bože ho zmeškať, tak spolužiaci, ktorí boli v tom autobuse, už boli nervózni, že kde som, že čo sa stalo. Potom prišiel som do školy, v tej škole som bol tých 6-7 hodín, potom som išiel na tréning, potom som z tréningu prišiel domov, znova som sa učil a proste takto mi prebehol celý ten týždeň takých tých pravidelných aktivít. A nemali sme možnosť ich ani nejak vybočiť, jedine keď boli prázdniny, ale ten tréning tam stále zostal. To znamená, že nebol som jediný, ktorý chodil na tréning, to znamená, my sme boli spolužiaci v triede a každý mal nejaký iný šport na starosti, ale keď sme sa stretli ako partia, tak v podstate mali sme sa o čom porozprávať. V dnešnej dobe to rozprávanie nahradili mobily, a tým pádom nám, učiteľom a nám pedagógom, majstrom, urobilo tú veľkú šarapatu. Lebo deti sa nesústredia. 1 hodina odborného výcviku 60 minút, 1 hodina v škole má 45 minút a dávame tam prestávky a to dieťa si zvykne. Ale pri odbornej výchove, pri várení napríklad, nemôže kuchár odísť po 45 minútach od hrnca, keď robí cibulový základ, lebo akorát vtedy tá cibula sa praží, to znamená, že tých 15 minút tam musí byť a ja už vidím na tých deťoch, že sa nesústredia. To znamená, že buď vymením toho žiaka pri tej cibuli, alebo sa tam postavím sám, miešame spolu a snažím sa znova mu naštartovať tú energiu, ale aj tak mu musím dať to voľno. To znamená, že viac z neho nedostanem. To je to ťažšie. Ale potom sú niektorí žiaci, ktorí napríklad vedia 3 hodiny ísť a znova potrebujú prestávku. Že ten výkyv je tam veľký. No ale to nám robí tú šarapatu. To robí, že už nevydržia toľko, nepočúvajú, nesústredia sa, že už je to také komplikovanejšie. Jasné. Dnešná generácia je ťažko sa dokáže sústrediť na jednu danú vec. Takže... No a tu máme vlastne jeho výrobok je jedlo.
Hej, to znamená, ak robí vypražený syr, príklad, jednoduchý. Musí stať pri tom. Hej, musí pri tom stať, nemôže od toho syra odísť, teraz si zatelefonovať, lebo ten syr, keď sa vypraža, on je za chvíľku zoredný z jednej strany a keď ho má dať hosťovi, tak on nemôže povedať, prepáč, ja som telefonoval. Hej, a tam nastáva to, že presne my vidíme, že kto sa sústredí na ktorú vec. Hej. A ďalšia vec je aj to, že niekedy tí prváci nie sú použiteľní, prejde ten prvý ročník a ako druháci, tretiaci, štvrtáci sú fantastickí. Že on vtedy... Dlhšia adaptácia. Áno, že my už ako prváci sme sa sústredili, museli, hej, že už sme proste do 4. ročníka búchali, ako sa dalo, ale oni v podstate sa nájdú v inom časovom intervale. Interval, presne. A tu vidíme, že iná doba. To všetko ide s dobou. Áno. To je jednoznačne. Mám v ruke tento líst, len kvôli tomu, že mám prichystané na teba nejaké otázky a tie otázky sú veľmi inšpiratívne a musím to čítať, že jak sa pozerám, že tak prehliadam tie otázky, tak vidím, že veľa vecí sme si už aj povedali, čo som sa ťa pýtal. Hej. Ale mám tu takú jednu zaujímavú otázku, že kuchára viete ukončiť s maturitou. Áno. Čo je dôležité povedať, viete pokračovať aj na výšku? Áno, sú vysoké školy, ale tam je to takto rozdelené, že na Slovensku vlastne skončí kuchár s maturitou. Hej? To znamená, že už je vlastne pripravený stať sa do budúcna šéfom, už má možnosť si v rámci Slovenskej republiky otvoriť živnosť, hej? A vlastne začať podnikať. Keď si zoberieme tak, že už môže si otvoriť nejaké malé bistro. Mám bývalého žiaka, ktorý si v Šamoríne otvoril fantastické bistro. Bol som sa tam pozrieť a s manželkou, jeho obidvaja tam pracujú a padla mi sánka, lebo presne on prešiel tým vývojom, že najprv sa mu nechcelo, hľadal sa, robil a zrazu bol vonku, hej, videl, ako ten svet vyzerá, ako sa pracuje a vrátil sa späť a tú prácu zvonku priniesol k nám na Slovensko a podľa toho sa chová. A proste je to jeho bistro v Šamoríne je fantastické. Hej, že krásny príklad. Mal som žiaka, ktorý skončil školu, išiel do sveta a teraz myslím šéfuje v Spojených Emirátoch o 16 reštauráciám. Hej, ale zase, aby som sa vrátil, on to, že varí a ukazuje, že čo ovláda, tam bol veľký základ ovládať cudzí jazyk. Či jeden, či druhý, či ja napríklad. Hej, že my sme sa učili nemčinu, angličtinu, niekto sa naučil francúzštinu a tak ďalej. A vysoká škola, kuchárska, je vo Francúzsku. To znamená, že ak chce niekto byť fakt super duper šéf kuchár, musí vedieť francúzsky, lebo francúzska kuchyňa je základ všetkých kuchyň a oni rozprávajú len po francúzsky. Oni sa rozhodli, že oni nebudú sa prispôsobovať iným, to je ich národná kuchyňa, ich názvy, žilien a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne všetci, ktorí chcú byť veľmi dobrí šéfkuchári, idú študovať vlastne za veľké peniaze na tú školu a vyštudujú a otvárajú reštaurácie, ktoré sú akože majú cvenk. U nás na Slovensku vyštudujeme strednú školu, môžeme ísť na vysokú školu ako manažér, to znamená manažérstvo môžeme, alebo potom si vyberieme nejaký iný odbor. A potom je vysoká škola v Piešťanoch, kde sa vlastne pokračuje. Ale to už nie je taká prestíž byť šéfkuchárom s vysokou školou, hej, že to je len pokračovanie štúdia. Aj také základné manažerské skúsenosti získava už u vás na škole. Áno, počas či odborného šéfkuchár je vlastne manažer, lebo šéfkuchár vlastne vládne v kuchyni maximálne 30 ľuďom, hej, keď si zoberieme. To znamená, že to je malá fabrika. Že princíp toho celého je stále, že on vyjde tú školu a môže v momente podnikať. Má ruke výučný list, má ruke maturitu. Počas podnikania a vytvárania nejakého know-how dokáže ísť študovať na vysokú školu a možno aj do inej sféry. Aj do inej sféry, aj to, čo je baví. Ale to je presne toto smerodajné, že dá sa to, a to je dôležité, aby to pochopili aj tí mladí ľudia, aj rodičia, teda, že reálne zo strednej odbornej školy dá sa ísť na vysokú školu do úplne inej sféry, ale dôležité je, že ten žiak alebo ten človek má reálne remeslo v rukách a to je veľmi pekné. No a ďalšia vec, on nič neprichádza, lebo keď má remeslo v rukách a tú vysokú školu si dorobí vlastne to, čo by chcel robiť, tak v podstate on nič neprichádza. Hej, je to ani žiadna strata času, nič, je to len on sa sám posunie ďalej, on sa zdokonalí, jeho hlava sa viac otvorí, viac číta, je ščítaný a tým pádom zrazu sa dostáva do tých otázok, čo ma ešte viac baví. Hej? A preto sa dostane, že otvorí si vlastnú reštauráciu,
Otvorí si firmu, ktorá vlastne vie otvoriť reštaurácie. Vie urobiť franchise. To znamená, že poslúcha sa ďalej a ďalej. Nemusí manuálne pracovať už. Môže byť manažerom v hoteli. To znamená, že stále je to niečo. A tam je ten základ toho človeka, on ho musí chcieť. Presne. Nie rodič, nie kamaráti. Stále sa usmievam tak príjemne, lebo mi stále preskakuješ presne na tie otázky, ktoré mám pripravené. A ty už ich vlastne zhovoríš. Takže aj princíp toho všetkého, že tí mladí ľudia sa nemusia bať, že z toho remesla budú málo peňazí. No, práve, že remeslo im v dnešnej dobe dá strašne veľa peňazí, ktoré vedia potom použiť. Lebo je vysoký dopyt. Je veľký dopyt. 4500 kuchárov, chýba. Málo čašníkov, málo elektrikárov, málo vodárov, málo stavbárov, málo veškeré remeslo, čo by som mohol teraz vymenovať. Na to nemáme toľko času. Takže mohli by sme sa o tom baviť ešte do aleluja. Moja ďalšia otázka by bola na teba, že zažil si moment, kde si povedal, že toto má zmysel, kvôli tomuto som šiel učiť? Ale áno, vždy je to pri tých žiakoch, ktorí vlastne mi prejdú pod rukami, ukončia školu a povedia, že pán majster, ďakujem. To je geniálna vec, či sú to chlapci, či sú to dievčatá. A dokonca som učil mojich spolužiakov už vnúkov, dá sa povedať, lebo už máme vlastne na to vek. A stále je to o tom, že len posúvam svoje vedomosti niekomu ďalšiemu. Že to, ako sa venovali učitelia mne, moji pedagógovia, moji vedúci, moji kolegovia, tak vlastne to isté posúvam ďalej. Nič iné. A proste dá sa to tak povedať, že čo som sa naučil, posúvam ďalej. To je presne. To je pekné. Nedržíš si to pre seba, nie je to tvoje tajomstvo a vieš to dozdať ďalej, to sa veľmi cení. A mám trpezlivosť, asi to je. To je jednoznačne, akože keby si nebol trpezlivý, nedokážeš učiť, to už je jasné. Máš nejaký sen alebo cieľ v oblasti odborného vzdelávania? Odborné vzdelávanie by malo prejsť takou menšou revolúciou. To je skôr myslené tak, že my prijímame do školy žiakov a my, škola, im hľadáme odborný výcvik, zaradenie. A musíme, na začiatku je veľký problém, lebo my nevieme, kde tie deti bývajú. To znamená, že ak niekto býva v Ráči, my ho dáme do Petržalky, dieťa odmieta tú dlhú cestu a tak ďalej a tak ďalej. Tak v podstate malo by to prejsť tak, že dieťa by malo nastupovať na strednú školu s tým, že rodič mu už nájde pracovisko, kam pôjde. A je to odbremení nás majstrov, lebo my máme 600 žiakov a 600 žiakov mám nájsť odborné miesto. Takže za prvých 14 dní 600 krát 2 som už otočil, že nechce byť tam, nemôže tam chodiť, nemôže toto. Ale v podstate to dieťa má byť spokojné na tom pracovisku, blízko pri svojom dome, pretože odbremeníme tú rannú cestu tam, pozná tú reštauráciu, pozná ten hotel, cíti sa tam príjemne a v konečnom dôsledku, ak zmení prácu, že nechce na tom mieste byť, znova my by sme nemali do toho vstupovať a znova mu hľadať miesto, ale on by si mal nájsť miesto, kde bude pokračovať, lebo ide vlastne o jeho výučný list, nie o náš výučný list. O jeho prax. O jednu prax a na praxi sa má človek cíti dobre. Ja hovorím, že my dáme dieťa niekam do reštaurácie a ono o 2 dní príde s pláčom, že nikto sa mu tam nevetnuje, alebo má čistiť zemiaky, ale nikto mu nevysvetlí, na čo tie zemiaky sú. To znamená, že táto revolúcia by mala vojsť tak, že na strednú školu by sa malo ísť už s vybaveným miestom, kde to dieťa chce pracovať. Ak je z Mijavy, tak na Mijave. Ani by to nemusel riešiť rodič, lebo dnešná doba je taká rýchla, že ten rodič nemá reálne možno aj na tieto veci čas. Malo by to byť jeho záujme toho rodiča naozaj. No mal by, lebo rodič sa nezaujíma, rodič sa väčšinou nezaujíma. Ale štátu mi to skôr príde, že kedy si to fungovalo tak, že bolo povinná prax mimo akože učilišťa. Kedy bolo to presne tak, že my už sme vedeli, kam pôjdeme na prax. Nás si vybrali. Nie, že my vyberáme dieťaťu, ale nám už vyberú. To je vlastne duálne vzdelávanie. Duálne vzdelávanie. Ale my dáme dieťa na duálne vzdelávanie, ono ako prvý ročník nejak si prežije, ale príde po prázdninách a povie, on tam nechce robiť. A my mu jedinú vec, ktorú pre neho mám odpoveď je, ale ty máš zmluvu s tým. Ty nemôžeš zmeniť. A on povie, že ja už nechcem byť dualista. Lebo len tam nechce byť. A to je zle nastavený štát. Zle nastavené, presne. Mala byť naozaj v tomto zmena a malo by sa to totálne prekopať celé to duálne vzdelávanie. A ani by nebolo ani na škodu, kebyže bolo povinné. No, ak by bolo povinné, tak tam by trebalo potom prekopať aj ich ohodnotenie.
Hej. Akože jednoznačne, akože musel by to prejsť celou reformou, aby som sa naozaj vyjadril. Reforma duálneho vzdelávania je podľa mňa nevyhnutná, lebo už je 10 rokov, ale 10 rokov sa to proste reformuje. Áno, jasné. Že to by sa malo nejakým spôsobom posúdiť, ale to si zavolám určite ešte odborníka na to, aby sme si to nejakým spôsobom vydiskutovali. Revolúcia určite na to by mala priznať to odborné vzdelávanie, ale ja vravím za svoju školu. Aj za gastro, nehovorím za nič. Reštaurácií v Bratislave je dosť, hotelov je dosť a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku žiaci deti nie sú spokojní na určitých prevádzkach, ktoré my vieme, ako vyzerajú. My sme tam boli, my sme sa rozprávali s tými ľuďmi, je za nich zodpovedná osoba, ale ako sám si povedal, už je iná doba. Hej. My sme museli ísť a bolo povedané vydrž, lebo tak to má byť, hej. Ale v dnešnej dobe deti nemusia vydržať, lebo je to vlastne proti ich pohode. Hej. No, proste musia si uvedomiť aj tí mladí dneska, že ak chceš niečo dosiahnuť, musíš proste mákať a zatnúť zuby a vydržať. A to sú tí kreatívci, ktorí vedia, čo v živote chcú. A tým druhým, ktorý napríklad, ako som vravel, že nechce byť v tej reštaurácii, ale ona napríklad prejde prvý rok a v druhej reštaurácii perfektne pracuje až do konca. To znamená, že vtedy vidíme, že aha, malo to zmysel. Ale ak dieťa mení reštaurácie 3., 4., 5., už vieme, že to sa neoplatí s ňou vlastne ani pracovať, lebo ona vlastne odmieta robotu. Neodmieta školu. Hej? A škola bohužiaľ je nastavená týždeň škola, týždeň prax. A na konci je vlastne výučný list a bez výučného listu je to úplne zbytočné chodiť na odbornú školu. Jasne, ako je vidno určite študentov, ktorý chce a ktorý nechce, to je veľký rozdiel, tomu rozumiem. Premýšľam zase do toho všetkého. Máš nejakého študenta, ktorý ťa obzvlášť inšpiroval? Študenta mám, v podstate som spomínal. Áno, jasné. Povedal, že wow, že strašne veľa ich je. Oni sú dokonca rozlietaní po celom svete. V Írsku, v Anglicku, toho chalana, čo som spomínal, a Emiráty, ďalší ten, čo si otvoril Šamorín a tak ďalej. Presne to bola taká silná doba, že tí chalani, alebo aj dievčatá mám, a oni vlastne odišli do Rakúska, do Nemecka a robia, áno, a oni sú tak silní, že oni pracujú, baví ich to a keď si spolu píšeme, tak on povie, že to bola najlepšia vec, že sa rozhodla toto robiť, hej. A na nich vidno, že sa posúvajú. Ďakujú? Že... Oni v podstate s tým, že si len píšeme, si ďakujeme, lebo ja sa môžem ozvať nejakému študentovi, a on keď mi neodpíše, tak poviem a ignoruje, hej. Ale toto je, že ty by si mal ten mostík odrazu. Áno, a dokonca aj pýtajú sa rady, pýtajú sa rady, stretávame sa, rozprávame sa, čo je zase smiešne, že sa stretneme po určitej dobe a rozprávame sa o robote. Hej, ale sú to reálne kuchári dneska, ktorí zarábajú krásne, vysnené peniažky, hej? A čo musím podotknúť, majú 8-hodinový pracovný čas. Wow, tak to je... To znamená... Úplný ideál. To je úplný ideál, jasné. Prečo by si odporúčil odborné školstvo ako cestu úspechu? Lebo má strašne veľké možnosť, alebo širší záber ísť do sveta. Ako z jednej strany je dobré, hovoríme, že mladí nám utekajú do sveta, ale ten svet im ukazuje ten druhý pohľad minca. Hej? My keď sa učíme, vieme, že sme na nohách 12 hodín a zrazu prejdem do Nemecka a robím 8 hodín, a všetci chodia usmiatí domov, tak zrazu sa im prispôsobím. A celú tú energiu a celý ten elán prenesiem potom aj do tej roboty, keď sa vrátim späť, že už tých 14 hodín neberiem, že robím o 6 hodín viac, hej, ale už ich robím s radosťou, lebo v podstate si uvedomujem, že už toto chcem robiť. Hej. A druhá vec je, stredné odborné školstvo má stále tú možnosť zamestnania, veľkú zamestnanie, že proste služby a je popri štúdiu aj všetko. A keď si zoberieme firmu, ktorá roznáša jedlo, hej, keď si zoberieme, tak strašne veľa je tam kuchárov a čašníkov. Že oni vlastne vyštudovali za kuchárov, ale 8-hodinový plat, vozenie v aute vymenili vlastne za väčší 14-hodinovú pracovnú dobu a vlastne za kľud vymenili. A ten kľud, bohužiaľ, sa robí v tíme. Keď je dobre nastavený tím, vtedy tá práca je tak, že ľudia chodia kvôli ľuďom do roboty, lebo sa tešia na toho dotyčného človeka, vie, že bude sranda, urobia si svoju smenu. To je absolútne vo všetkých sfére, to je jasné. A odborné školstvo je stále taká dobrá alternatíva na zarobenie peniazy a pre život. Ty si tomu pekný príklad, že máš vyštudovanú odbornú školu, si vyštudovaný kuchár, si úspešný kuchár, začal si učiť. Ak by si vyhorel ako učiteľ a povedal by si, že
už nechcem učiť, už nechcem žiť ani na Slovensku, chcem žiť v Austrálii, na druhej strane Zemeguli, tak vieš tam pariť. Tam si vedel otvoriť bistro, áno. Si vedel otvoriť bistro. A to je presne to smerodajné, že môžeš sa hýbať hociaké sfére a robiť hociaké sfére chceš, lebo dneska môžeme byť čímkoľvek chceme, jak to chceme reálne. A vyhoríš v tej inej sfére, ako to, čo máš vyštudované, to remeslo, tak vždy sa vieš tomu krásne vrátiť a vieš sa uživiť hoci kde na svete. To je absolútna pravda, fakt a to nikto nezmení, ani nikomu to nezoberieme. Tak, presne. Výborne. Aký by bol, tak záver, aký by bol tvoj odkaz pre mladých ľudí, ktorí si vyberajú strednú školu? Ako som to podal už na začiatku, nebojte sa, choďte na deň otvorených dverí. Hej. Áno, a ešte aj Bratislavský samosprávny kraj má dokonca župné dni, kde prezentuje stredné školy prezentujú. Choďte vlastne a pýtajte sa tých ľudí, ktorí sú tam a zaujímajte sa o to, o čom je tá škola. Lebo to, že je kuchár, hej, je napísané, že je kuchár, je geniálne, ale čo to obnáša to kuchárstvo? Kam chodíme? Ako reprezentujeme školu? Aké sú výmenné pobyty? Aké sú súťaže? Kde sa praxuje? Či si tú prax môžeme sami vybaviť? Ako dostávame oblečenie? Ako to je zo stravou? To sú také základné veci, preto hovorím, že rodičia by mali chodiť. Ani nie, lebo ono to je pekné, lebo ten študent z 9. ročníka nemusí vedieť, že môže prechádzať na Erasmus, môže ísť niekde navštíviť inú krajinu a naučiť a vidieť úplne iné veci. A zrazu zistí, že môže cestovať, hej? Že vlastne že cestuje počas štúdia, ako naša škola napríklad teraz v Nemecku. Predtým, že odborné školstvo otvára kopec možností, kopec dverí, ale takisto aj vo svete. Takže odporúčam deň otvorených dverí a dať tým školám šancu. Rádko, na záver, čo by si chcel, aby si posluchači z dnešného podcastu alebo z dnešného nášho rozhovoru odnesli? To, aby sa nebali. Je to o človeku. Každý sme nejaký iný, každý niečo iné sme dosiahli, niečo iné dosiahneme. Je to podľa veku, podľa doby. Máme šance. Čo je v dnešnej dobe mieru, dá sa povedať, geniálna vec. Hej. Máme možnosť byť čím chceme byť, kde chceme byť, môžeme cestovať po tom svete. A je to len na nich, že ako sa k tomu postavia, k tomu životu, lebo nič v živote nie je zadarmo. A vždy len úspešní ľudia, kreatívni ľudia, ktorí boli šťastní a veselí, dosiahli vlastne úspech v tom živote. A ďalšia vec, škola je len na taký okamih. Hej, nech sa školy neboli. Základná škola prejde rýchlo, stredná škola a potom ich čaká už len ten skutočný život a tam sa ukáže, ako sa správali počas toho školstva, čo si zapamätali, ako to vedia využiť. Takže ja si myslím, že dajte šancu stredným školám, dajte šancu odborným školám, užívajte život a hlavne cestujte a uvidíte, že fakt tá škola, stredná škola, ktorú vyštudujete, viete sa uchytiť všade v zahraničí a keď sa vrátite domov, otvoríte si vlastný podnik, vlastné bistro, hocičo a ten život bude jednoduchší. Rádko, veľmi pekné slova, ďakujem ti. Verím, že naši posluchači a sledovatelia zoberú srdcu alebo minimálne si niečo z toho zoberú. Ja ti ďakujem, že si dneska prišiel. Ďakujem aj. Si našiel ten čas, lebo si vyťažený, veľmi vyťažený. Že som ťa mohol privítať do toho krásnom štúdiu. Ďakujem. Ďakujem aj Adamovi, ktorý je za kamerou práve, lebo tento má celé pod palcom a toto tu vníma. Ďakujeme, že ste si dnes naladili Vzdelávací kompas podcast, ktorý hľadá smer v slovenskom školstve. Ak vás dnešná epizóda inšpirovala, vyvolala otázky alebo podnetila nové pohľady, budeme radi, ak ju zdieľate, ohodnotíte alebo nám napíšete svoj názor. Vzdelávanie je spoločná cesta a každý hlas sa počíta. Sledujte nás aj na budúce, keď sa opäť vydáme za poznaním, príbehmi a riešeniami, ktoré môžu meniť školstvo k lepšiemu. Dovtedy zostaňte zvedaví, otvorení a odvážni. Toto bol Vzdelávací kompas. Ďakujeme, že ste s nami.